Nasledujú krátke správy v slovenskom jazyku. Vitajte. V globálnom boji proti koronavírusu je v štáte najpodstatnejšia dôvera medzi vládou a civilnou spoločnosťou. Odznelo na dnešnom online fóre s názvom Vlády po krízach, ktoré iniciovala Organizácia pre ekonomickú spoluprácu a rozvoj OECD. Zúčastnila sa na nej aj premiérka Anna Brnabičová, ktorá podčiarkla, že Srbsko naďalej hľadá najlepšiu formu boja proti pandémii. Snaží sa ochrániť tak ľudí, ako aj zdravotný systém a ekonómiu, čo si vyžaduje osobitný prístup aj k ľudským právam a slobode. Všetci účastníci fóra spolu uzavreli, že spoločnosť a vláda musia byť v tomto boji na jednej strane, pričom dôležitú úlohu v celkovej situácii zohráva aj pravdivé a včasné informovanie. V parlamente je aktuálnou prioritou štátny rozpočet a poslanci sa téme medzistranického dialógu budú podrobne venovať na budúci rok. Povedal to predseda parlamentu Srbska Ivica Dačič na margo odporúčania Európskej únie, aby sa viacej pozornosti venovalo dialógu medzi vládnúcou stranou a opozíciou. Zároveň ohlásil, že 24. novembra založia výbor pre eurointegráciu na čele s podpredsedom zhromaždenia Vladimírom Orličom, ktorý bude mať na starosti otázky týkajúce sa oblasti správ Európskej komisie o pokroku. Na špeciálnom súde v Hágu prebiehala prvá statusová konferencia v procese proti štyrom členom hlavného výboru oslobodzovacieho vojska Kosova. Obžalovaní v tomto procese sú Hašim Tači, Jakub Krasniči, Kadri Veselý a Recep Selimi. A konferenciu sledovali prostredníctvom videolinku. Prokuratúra a obhajoba sa navzájom informovali o dôkazoch o vojnových zločinoch, ktoré obžalovaní spáchali v Kosove a v Albánsku v období rokov 1998 a 99. Okrem 103 svedkov je dôkazom o tom viac než 40 000 strán materiálu, fotografií a vyše 20 hodín audionahrávok, ktoré budú predostreté počas súdneho pojednávania. Príslušníci ministerstva vnútra v Starej Pazove chytili osoby, muža 22-ročného DN a ženu 21-ročnú LJ, kvôli existencii podozrenia, že sa dopustili trestných činov vlúpania a troch krádeží a tiež 37-ročnú osobu DN, ktorá je podozrivá z troch krádeží. Polícia predpokladá, že včera LJ z nemenovaného butiku ukradla viac kusov oblečenia a utiekla, kým DN zabránil predávačke, aby za zlodejkou vybehla. Tiež sa predpokladá, že v rovnaký deň spolu s DN zo súkromného domu ukradli menší obnos peňazí a rôzne predmety. Všetky ukradnuté veci boli nájdené a vrátené majiteľom. Podozriví boli zatknutí na 48 hodín a ďalej poputujú pred základný verejný súd v Starej Pazove. Aktuálne údaje zo stránky COVID-19, čísla sa zvyšujú. Za posledný deň bolo v našej krajine testovaných 18 040 ľudí, z nich 5613 prípadov bolo pozitívnych. Hospitalizovaných v celej krajine je momentálne 5317 pacientov, z nich 182 je napojených na umelú pľucnú ventiláciu a za posledných 24 hodín až 27 pacientov s touto diagnózou zomrelo. Na základe rozhodnutia obecného štábu pre mimoriadne situácie obce Stará Pazova od 17. novembra, teda od včera, je v úrade obecnej správy Stará Pazova pozastavená práca v hale pri okienkach na tzv. Pisarnici, a to kvôli tomu, aby sa v nepriaznivej epidemiologickej situácii zabránilo priamemu kontaktu medzi pracovníkmi a návštevníkmi. Ak občania potrebujú podať nejaké žiadosti alebo predať akúkoľvek potrebnú dokumentáciu, môžu tak urobiť pri vstupe do budovy obce, pri informačnom pulte, alebo to môžu riešiť elektronickou cestou prostredníctvom mailu. Krízový štáb tiež rozhodol, že sa ohraničujú otváracie hodiny pohostinských objektov, kaviarní, reštaurácií, nočných klubov a obchodov na území Staropazovskej obce s tým, že od 21. hodiny večer do 5. ráno musia byť zatvorené a toto nariadenie platí od 17. novembra do 1. decembra. Výnimku tvoria lekárne, benzínové stanice a donáška jedla. Na dodržiavanie týchto nariadení bude dozerať oddelenie inšpekčných vecí a komunálnych činností obecnej správy Stará Pazova v spolupráci s ďalšími štátnymi orgánmi.
Kvôli zvýšenému počtu návštevníkov v COVID-ambulanciách v našom okrese, konkrétne v Starej Pazove a Krnešovciach, od minulého týždňa je opäť otvorená aj tretia COVID-ambulancia v Surduku a v týchto dňoch s podporou Červeného kríža bol pred budovou ambulancie postavený veľký stanový prístrešok, ktorý má počas zimných mesiacov slúžiť ako čakáreň pre pacientov. Denne sa v troch ambulanciách hlási vyše 100 ľudí. Podľa posledných oficiálnych údajov je v našej obci registrovaných 36 pacientov pozitívnych na koronavírus a v ďalšom období sa očakáva ešte vyšší nárast. V Starej Pazove sú posilnené týmy medicínskych pracovníkov, aby sa prehliadky pacientov čo najviac urýchlili a tiež sa začalo s používaním antigén testov, ktoré do 30 minút určia, či je pacient pozitívny alebo nie. Všetky tri COVID ambulancie pracujú od pondelka do piatku a ambulancia v Starej Pazove má službu aj počas víkendu. Ešte jedna novinka z oblasti cirkvi. Staropazovský evanjelický farár Igor Feldy bol v sobotu 14. novembra v cirkevnom dome v Dobanovciach vymenovaný za seniora Sriemského. Doterajší senior Ján Vinkovič sa po 16 rokoch vzdal svojho úradu a na tomto stretnutí po dlhšej diskusii na tému voľby nového seniora sa prítomní kňazi Sriemského senioriátu dohodli, že toto miesto bude odteraz zastávať staropazovský evanjelický farár Igor Feldy. Dnes bolo sucho, ale oblačno po celý deň. Zajtra očakávame krajšie počasie. Naďalej bude sucho a meteorológovia predpovedajú menej oblakov, viac slnka. Teplomer bude ukazovať hodnoty od 4 do maximálnych 13 stupňov a vietor pocítime z východu. Ešte pohľad do meninového kalendára. Pri dnešnom dátume je meno Oto. Zajtra oslavujú Alžbeta a Erža. Všetko najlepšie. Na dnes to už bola od nás posledná bodka. V rovnakom čase sa prihlásime aj zajtra.